り。Prepáč, ale zo mňa to len tak dák vyletelo. Ja som mu to nechcel povedať. Prisahám. Tak sa nehnevaj. No, ja som to neurobil. Naschvál, to by sa mohlo stať hoci komu. No, a hlavne, čo je to za problém, ne? Však ty a Krišo neste spolu naozaj. No tak to nie je nič zlé na tom, keď sa občas boskávaš aj s inými chlopmi. A vôbec, ja som ťa nenútil, aby si sa boskávala s tým fízlom. No to ty si urobila z Kriša Somára, milá peklo! Ja len, že som ti to slúbila.